Vierohodné je to slovo a zaslúži si plného prijatia. Kristus Ježiš prišiel na svet, aby zachránil hriešnikov. Tak vďaka Bohu za to, že aj my patríme medzi tých, kvôli ktorým Pán Ježiš prišiel. A tak vás vítam všetkých na bohoslúžbách. Sú to druhú nedeľu po Svätej Trojici. Skúsme dnes prijať pozvanie Pána Ježiša. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste obťažení. Ja vám dám odpočinutie. Amen. True.
Prosíme, Hospodine, spás. Prosíme, Hospodine, daj nám zdaru. Amen. Milí bratia a milé sestry, vypočujeme si slova písma, ako ich nachádzame zapísané v Evanjeliu podľa Matúša, a to v kapitole 11, kde budem čítať od verša 25. po verš 30. U Matúša v 11. kapitole čítame. Toho času odpovedal Ježiš a riekol: Ďakujem ti, Otče, Pane neba i zeme, že si skrýl tieto veci pred múdrymi a rozumnými a zjavil si ich nemluvňatám. Áno, Otče, lebo tak sa ti páčilo. Všetko mi je vydané od môjho Otca. A nikto nepozná Otca, ale Syn. Ani Otca nezná nikto, iba Syn. A ten, komu by Syn chcel zjaviť. Poďte ku mne všetci, ktorí pracujete a ste obťažení. Ja vám dám odpočinutie. Vezmite moje jarmo na seba a učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný srdcom a nájdete odpočinutie pre svoje duše, lebo moje jarmo je užitočné a moje bremeno ľahké. Blahoslavení sú všetci, ktorí Božie slovo počúvajú a vo svojich srdciach aj zachovávajú. Amen. Господи,
milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána Ježiša Krista a od Svätého Ducha. Pomodlíme sa. Veľmi ťa chválime a dobrorečíme tvojmu menu. Bože, ktorý rozhoduješ ako chceš, ktorý si zvrchovaný Pán a kráľ. A tak ti ďakujeme, že sa dnes môžeme pripojiť tým všetkým, ktorí sa dnes stretávajú po celej tvári zeme, v rôznych spoločenstvách, nielen v našej krajine, ale aj v susedných krajinách, aj v ďalších, aby dnes tvoje meno oslavovali. Aby boli s bratmi a sestrami v spoločenstvách Božieho ľudu. Pane, prichádzame, aj keď niekedy sa nám ťažko ďakuje. Prichádzame, Pane, a chceme ti ďakovať, aj keď si uvedomujeme, že si rozhodol inak, než by sme chceli. Vyznávame ti, Pane, že sme neraz nespokojní, že niečo nás veľmi poteší, keď nás vypočuješ tak, ako sme chceli. A za to ťa chválime dnes zvlášť, že si, Pane, nám daroval to, po čom sme túžili. Ale ďakujeme ti aj za okamihy, keď sa dejú veci inak, než by sme chceli. A tak ti predkladáme všetkých, ktorí sa trápia, všetkých, ktorí sú smutní z toho, čo sa im v živote stálo a deje. Prosíme ťa za ľudí, ktorí veľmi trpia v chorobách, v bolesti, v smútku. Prosíme ťa za ľudí vo vojnách, ktorí by radi žili v miery a nemôžu. A vieme, Pane, že aj oni k tebe volajú, aj oni sa modlia a zažívajú mnoho trápenia. Sú vyhnaní zo svojich domovov, alebo majú narušené svoje životy a trápia sa. Prosíme za tých, ktorí bojujú a už nevládzu. Za tých, ktorí bojujú za slobodu svojej krajiny na Ukrajine, ale aj za tých, ktorí bojujú za slobodu svojej krajiny v Izraeli. Pane, prosíme ťa, zľutuj sa nad nami. Prosíme, Pane, požehnaj nás, lebo my čakáme na teba a tvoju pomoc. Prosíme, Pane, o zľutovanie. Voláme, aby si nám bol milostivý a pomohol nám prijať tvoju vôľu. Prosíme ťa, Pane, zľutuj sa nad nami a daj nám nové slovo do nových dní. Ďakujeme za to, že sa môžeme schádzať a k tebe volať. Ďakujeme za priestor, ktorý si nám k tomu dal. Za obetavosť, ktorú mnohí tomuto miestu venovali a venujú doteraz. Prosíme, Bože, buď nám všetkým milostivý, lebo my len na teba očakávame. Amen. Bratia a milé sestry, slova písma svätého, ktoré budú dnes základom kázania, nachádzame zapísané v čítanom oddieli a tiež v 5. knihe Mojžišovej, v 5. kapitole vo verši 14, kde čítame. Ale 7. deň je sobotou Hospodinovi, tvojmu Bohu. Nebudeš robiť nejakú prácu, ani ty, ani tvoj syn, ani tvoja dcéra, ani tvoj sluha, ani tvoja dievka, ani tvoj vol, ani tvoj osol, ani niektoré tvoje zviera, ani tvoj pohostín, ktorý je v tvojich bránach, aby si odpočinul tvoj sluha i tvoja dievka ako ty. A budeš pamätať na to, že si bol sluhom v egyptskej zemi a že ťa vyviedol odtiaľ Hospodin, tvoj Boh, silnou rukou a vystretým ramenom. Preto ti prikázal Hospodin tvoj Boh, aby si svetil sobotný deň. Toľko je slov písma. Milí bratia, milé sestry,
Dnešná nedeľa má také heslo pozvania k odpočinku. Aj od stola Pánovho sme počuli to Ježišovo pozvanie. Poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste obťažení, ja vám dám odpočinutie. Tak ako vás poznám všetkých, ako tu ste, viem, že sa namáhate. Viem, že ste veľakrát obťažení bremenami, či už v práci alebo doma, vo svojich životoch. Aj deti v škole sú tie, ktoré sa namáhajú a sa učia. To je ich práca dennodenná a nie je to vôbec jednoduché. A teraz, jak sa blíži záver školského roka, tak možno ešte viac tej výzvy počujeme všade, že treba robiť na tom, lebo sa končí nejaký čas, nejaké obdobie. Ale práve v tej všetkej práci, ktorú máme robiť, lebo Pán Boh povedal, a konfirmandi by vedeli hovoriť o tom, že človek má tých 6 dní pracovať a potom si má odpočinúť na ten 7. deň. Nie je to len tak, že má odpočívať, ale má aj pracovať tých 6 dní. Ale to Božie slovo nám nehovorí len o práci. A o tom by som chcela dnes spolu s vami premýšľať. Človek, ktorý zažíva obťaženie, človek, ktorý sa namáha, nemôže takto žiť stále. A Pán Boh na to povie, aj ty máš odpočívať. A dá nám sám príklad. A tie dva dôvody, ktoré Biblia dáva, vlastne dvakrát máme v písme napísané prikázania. Tie prikázania, ktoré nám tak dobre konfirmandi zopakovali, že sme mohli nad nimi premýšľať, tak tie prikázania máme napísané nielen v 2. Mojžišovej, ale aj v 5. knihe Mojžišovej. A sú napísané takmer rovnako, ale niekedy tie vysvetlenia, prečo máme toto robiť, čo Pán Boh od nás žiada, sú trošku rozvinuté v tých rôznych obidvoch tých biblických knihách. Takže Ježiš nám dáva najavo, že odpočívať treba. Ja nad týmito rozdielmi prečo by som chcela s vami premýšľať. Ježišove slova hovoria v množnom čísle. Nepovedia každý, poď sem, ty poď sem, ale všetci. Hovoria v množnom čísle a bez rozdielu. Že nemôže nikto povedať, mňa sa to netýka. Nemôže nikto z nás povedať, dobre, iní nech odpočívajú, ja budem potom v nebi. Poznám aj takéto slova od ľudí, ktorí veľa pracujú. Ja tu nemusím, ja vec odpočinem už na koncu, za všetkým, keď už bude. Ale Pán Ježiš nás volá do slov, ktoré predtým Pán Boh povedal ako prikázanie. To znamená, že Ježiš hovorí áno na to. Hovorí ľudu novej zmluvy, hovorí kresťanom, vy toto máte robiť. A všetci, ktorí sa namáhate a ste obťažení, poďte ku mne. To je zaujímavé, že Ježiš nepovie, odpočíňte si dakde, choďte si tam odpočinúť, ale povie, poďte ku mne. Vlastne nám takto dáva najavo, že odpočinutie nedostane človek len tak, že nič nebude robiť. Toto hovorí aj múdre knižky psychológie, pedagogiky. Jednoducho človek má odpočívať, nemá stále pracovať. Ale toto, čo tu hovorí Pán Boh, má ešte iný rozmer. Nielen, že prestaneme robiť, ale máme prísť k nemu. Myslím, že aj preto tie bohoslúžby kresťanská cirkev začala robiť. Aby ľudia urobili ten krok. Aby prišli. Aby prišli do chrámu, kde sa meno Božie vyznáva, oslávuje, chváli. A vlastne ani jeden z nás si nemôže myslieť, že by na neho Pán Ježiš nemyslel. Ani jeden z nás nemôže povedať, mňa sa to netýka. Týka sa to všetkých, ktorí sú obťažení, ktorí sa namáhajú, všetkých, ktorí zažívajú bremeno života, lebo toto obťažený znamená, že niekto na nás niečo naložil a my to musíme niesť. Lebo niečo si naložíme aj sami. Poznáme to. Myslím, že by sme o tom vedeli rozprávať. Ale niečo na nás naloží okolnosť, do ktorej žijeme. Rodinná situácia, v ktorej sme. Práca, v ktorej slúžime druhým ľuďom, alebo na niečom robíme, aby sa zveľaďovalo. Ale bremeno je niečo, čo nám berie silu. Bremeno je niečo, čo nevieme sami zo seba dať preč. Spomente si na tú ženu, ktorú sme spomínali minulý týždeň na bohoslužbe, ktorá bola tak ohnutá. Dominika nám to tu ukazovala, čo znamená tak sa zohnúť. Jednoducho hovorili sme o tom, aké to je strašné, keď človek musí takto žiť. A keby Pán Ježiš ju neoslobodil, ona by sa nikdy nenarovnala. A toto, čo dnes chcem s vami premýšľať, je, myslím, že veľmi podobné tejto myšlienke. Také dotiahnutie toho, keď chceš zažiť v živote úľavu, deje sa to v Ježišovej blízkosti. Inde nie.
Nedeje sa to len tak, že prestaneš pracovať a budeš len odpočívať, napríklad si oddychneš spánku, to je tiež podstatné. Ale keď to nespojíme s blízkosťou Ježišovou, tak sa ľahko môže stať, že sa budeme ľutovať. My chudáci musíme toto všetko robiť. Budeme sa ľutovať a tá sebaľútosť, neviem, či sa vám to niekedy stáva, ale tá sebaľútosť úplne človeka ťahá až do zúfalstva. Nemá chuť sa už namáhať, nemá chuť sa postaviť a znovu niečo robiť, lebo si hovorí, ja toto tu všetko musím a ostatní nemusia. Ja toto musím doma robiť a ostatní si v pohode žijú. Veľakrát možno aj ženy, ktoré varia doma, si hovoria, my tu tak varíme a tí ostatní sa prídu len najesť. Ja niekedy používam také slova, že či sme reštaurácia doma. Jednoducho, veľakrát tá naša námaha vedie k tomu nás, že nám je tak ťažko, že už nemáme takú dobrú vôľu, aby sme v tom náročnom pokračovali. A niekedy sa to deje v prácach, aj v našom povolaní. Možno ste počuli také slovo, je to taký moderný výraz, čo si myslím, že ľudia aj dávno žili, len to tak nevolali. Volá sa to vyhorenie. Človek, ktorý veľmi veľa horí, robí. A to nie len v práci normálnej, aj v cirkvi sa to deje, že slúži veľa, zažije, že sa to zastaví. A zrazu nemá chuť. Nemá energiu ani vstať. Nemá chuť ani vôbec ku niekomu prísť. Opustí ho to horenie. Jednoducho dohorí, ako keď niečo horelo a už nehorí. A je to veľmi nebezpečné. Ja toto kazanie hovorím nielen vám, aj sebe. Je to veľmi nebezpečné nechodiť k Ježišovi a neodpočívať pri ňom. A vlastne Božie slovo, preto od začiatku toto čítame, že 7. deň odpočinieš. Že nie, že až 7. rok, že si poviem, dobre, tak po 7 rokoch odpočiniem, ale každý týždeň sa to má diať. Preto každý týždeň aj kresťania sa začali stretávať prvý deň po sobote, aby odpočívali spolu. Vlastne začali, aj oni, nebol to zákon už, lebo viete, židovský národ to má ako zákon. To sme si aj minulý týždeň hovorili, koľko krokov treba prejsť, čo konkrétne môžeš robiť, čo už nemôžeš robiť. My nemusíme sa báť, čo všetko presne to je. Ale máme byť blízko Ježišovi a pri ňom odpočinúť, tak ako sa dá. A je zaujímavé si všímať práve tie dôvody. A tie dôvody na odpočívanie sú dva v tých dvoch zapísaniach 2. a 5. knihy Mojžišovej. V tej 2. Mojžišovej je dôvodom odpočinutia to, že aj Boh odpočinul. Jednoducho stvoril svet, po 6 dňoch odpočinul. Po tom všetkom diele. To znamená, že človek 6 dní tvorí, sa snaží a 7 deň nemusí robiť. Lebo vie, že na ňom život nestojí a preto ani nepadá. To je prvý dôvod. Ale tomu druhému dôvodu by som sa chcela venovať dnes viac. Ten je v tej 5. knihe Mojžišovej, preto som čítala to prikázanie tak rozšírené celé o tej ponuke alebo požiadavke, aby to bola sobota, šabat Hospodinovi, tvojmu Bohu, nebudeš robiť nejakú prácu. Ani nikto tvoj a všetci tvoji odpočinú s tebou, lebo máš pamätať, že si bol otrokom a už nie si otrokom. Takže ten ďalší dôvod je sloboda. Že už nie sme otroci. Otroci práce. Otroci požiadavok ľudí. Otroci požiadavok tohto sveta. Ale môžeme odpočinúť. Jednoducho môžeme prestať od svojej práce. Môžeme zastať. A môžeme túto slobodu venovať aj iným. Povedať aj iným, aj ty máš odpočinúť. Aj ty nemusíš robiť stále znovu a znovu. Ten jeden deň je deň odpočinutia Hospodina tvojho Boha. A tu sa to stretáva s tým pozvaním Ježišovým. Poďte ku mne všetci. To odpočinutie patrí ku Bohu, je to jeho odpočinutie a my do toho odpočinutia máme vojsť. To je pozvanie, ktoré nám Ježiš dnes dáva. Nebudeš konať žiadnu prácu, ale budeš odpočívať ty aj všetko tvoje. A je dôležité si v tomto prikázaní, v tom pozvaní Pána Ježiša všimnúť, v tom pozvaní, ktoré dostávame, že je to možnosť pre všetkých ľudí, ktorí bremena v živote majú. Jednoducho nemusíš byť uvalený všetkým. Môžeš sa nadýchnuť. Zmyslom dňa odpočinku je prežívať slobodu, ktorú dáva Boh svojmu ľudu. Tým, že ho vyslobodil z egyptského otroctva, preto si majú každý šabat Izraelci toto pripomínať, túto slobodu. A my tým, že sme boli vyslobodení Pánom Ježišom,
že za nás umieral, slávne z mŕtvych stal, vstúpil na nebesa, poslal nám svojho ducha, tak on chce, aby sme odpočívali pri ňom. Vlastne niekedy máme až dvojitý útlak vo svojom živote. A toto pekne zobrazuje to slovo Egypt. To nazvanie Egypta ako krajiny má v sebe dvojité zovretie. V preklade to slovo Egypt znamená dvojaké alebo dvojité zovretie alebo útlak. A ja si myslím, že aj my taký dvojaký útlak niekedy v živote máme. Jeden útlak pre Izraelcov v Egypte bolo to, že zažívali útlak sociálny. Jednoducho v krajine sa nemali dobre. Boli otrokmi. No jak sa mohli mať dobre? Robili a robili a nič za to nedostali. A ešte keď hovorili, že veľa práce majú, tak im ešte doložili prácu a im sťažili podmienky. Veľmi sa to podobá v dnešnej dobe. Jednoducho robíte a niečo sa ozvete, dostanete ešte viac práce. A menej odmeny za to. Preto si myslím, že tento príbeh je smutne aktuálny aj dnes. Veľakrát to takto zažijeme aj my. A ďalší útlak, ktorý mali, bol náboženský. Nemohli oslavovať svojho Boha. Nedovolili im to Egypťania, aby tam mohli Boha oslavovať. Preto, keď ich vyslobodzoval Hospodin z Egypta, tak ich vyslobodil s dôvodom, aby išli na púšť a tam oslavovali svojho Boha a slúžili mu. Jednoducho nedalo sa slúžiť v Egypte Bohu. A aj preto boli vyvedení z Egypta. A tak rozmýšľajme aj my, čo je naše možno aj dvojaké zovretie v živote. Možno je to naozaj ten útlak, ktorý prežívame zo spoločnosti, kde žijeme. Z toho všetkého, čo nás často trápi, čo nefunguje v našej krajine, ako by malo. Veľakrát si z toho zúfame. Veľa vecí je náročných. Napríklad sme žiadali finančné prostriedky z Ministerstva kultúry pre opravu veže len zatiaľ starého kostola. Doteraz nemáme odpoveď, lebo systém nefunguje. Lebo ministerstvo nevieme, čo rieši, ale toto, čo už dávno málo nejak sa na to vyjadriť, nevyjadrilo sa. Jednoducho žijeme v krajine, kde veci nefungujú a zažívame taký útlak z toho. Máte niečo robiť, starať sa, nemáte na to prostriedky, je to náročné. Ale práve deň odpočinku nám hovorí, môžeš z toho vystúpiť aspoň raz za 7 dní. Vystúpiť z toho a byť pri svojom Bohu, nabrať energiu na ten útlak, ktorý nejeden v tomto svete musíme prežívať. Pán Boh nás vyviedol z toho. A vyviedol nás aj k tomu, aby sme mu slúžili. Aby sme neuverili diablovi, ktorý nám podsúva nápady, neslúž Bohu, staraj sa o seba, vykašli sa na to, veď aj iní neslúžia Bohu. Každý z nás má niekedy takéto úvahy. Že si hovoríme, nechám to tak. Lebo veľakrát naša služba nám nesie veľa námahy, veľa nevďačnosti z okolia, veľa ťažkého. A práve dnešný deň odpočinku je na to, aby sme sa nadýchli. A povedali znovu Bohu svoje áno. Povedali Bohu, Pane Bože, idem do toho. Ty vieš o mojom útlaku, ty vieš o mojej neslobode a ty ma do slobody chceš vyviesť. Nechceš, aby som bol otrokom, otrokyňou niekoho iného, len tvojim sluhom. A toto je veľmi vzácne. Viete, keď sa začneme na svoj život dívať, nie tak, že uspokojujeme túžby všetkých, ale že slúžime Bohu aj doma, aj v práci, aj v cirkvi, veľmi sa nám uľaví. Lebo zrazu zistíme, že my nechceme a nemáme uspokojiť túžby všetkých, ale my slúžime Pánu Bohu. Pán Ježiš povedal, že všetko máme robiť, ako by to bolo Pánovi. Apoštol sa k tomu takto priznáva. Všetko konajte tak, ako by to bolo Pánovi. A ja viem, že takto žijete, že sa mnohokrát o toto snažíte, čo najlepšie to urobiť. Ako keby to bolo pre Pána Ježiša. A všetko v živote tak robiť. A on to vidí. A on to vie. A keď to ľudia nevidia, to je normálne. Lebo ľudia sú len ľudia. Aj my sme len ľudia. Aj my to niekedy nevidíme. Aj my sme niekedy sami zo seba takí rozčarovaní a zničení, že už nevládzeme ísť ďalej. Niekedy, keď robíme veľa chýb, alebo máme taký deň, hovoríme tomu, že sú také dni, keď sa nám nedarí, tak si zúfame. Ale Ježiš chce, aby sme z toho všetkého vystúpili. Aspoň niekedy, pri ňom, v jeho blízkosti. A to nie len ten 7. deň, deň odpočinku, ale kedykoľvek v našich modlitbách naberali silu u neho. Vlastne tomuto prikázaniu, ktoré je napísané v zákone, Ježiš pritakáva
a seba dokonca označí za darcu odpočinutia. On hovorí, poďte ku mne všetci, ktorí sa namáhate a ste obťažení bremenami, ja vám dám odpočinutie. A to je veľká vec. Poznáme darcu odpočinutia. A on nám vlastne týmto spôsobom hovorí, že jeho kráľovstvo, to Božie kráľovstvo, nestojí na našich výkonoch, nie je výsledkom toho, ako cnostne a zbožne žijeme. Vlastne Božie kráľovstvo je priestorom, útočišťom pre nás, priestorom, aby sme tam odpočinuli a aby sme vytvorili priestor, aby aj iní si mohli odpočinúť. Aby aj iní prišli, aby aj iní prijímali to, čo Ježiš dáva. Tie jeho slova sú veľmi zvláštne, lebo on na jednej strane povie, že máme prísť s bremenami, dá nám odpočinutie a potom je tam napísané, že jarmo, ktoré on dáva, je ľahké. Takže on tiež niečo dá. Niečo naloží. Ale je to niečo, čo je ľahké. A ja si myslím, že to je presne to, že človek žije s ním a v tej jeho blízkosti to, čo robí, vníma, ako by to bolo pre Ježiša. A v tej jeho blízkosti dostáva k tomu silu. Lebo tento Ježišov výrok, ktorý on povedal, nájdeme aj inde v písme, napríklad u Jeremiáša. Jeremiáš povie, na to som sa zobudil a videl som, že môj sen mi bol veľmi príjemný. A v tom sne on počul toto slovo. Hospodin hovorí, lebo zavlážim unavenú dušu a každú zármutkom hynúcu dušu zachráni. Tak nechajme sa dnes zachrániť. Povedzme Ježišovi znovu svoje áno. A povedzme, že potrebujeme závlahu, ako naša zem potrebuje vláhu. Že potrebujeme od neho pomoc. Lebo inak nebudeme vládať. Inak ujdeme aj z práce, aj z námahy v rodinách, aj v cirkvi. Je to náročné. A Ježiš to vie a preto nás volá ku odpočinku. A chce nás občerstviť. A do nášho zármutku vstupovať ako ten, ktorý zachraňuje. A tak sa nebojme prísť k nemu a spolu ako žalmista povedať, lebo moje neprávosti presiahli moju hlavu, sú ako ťažké bremeno, ťažšie než ja. Nech nám Boh pomôže s každým bremenom, ktoré v živote máme. A nech nám ho uľahčí, nadnesie, pomôže aj v tejto chvíli. Amen. Pane Svätý, ďakujeme za to, že Ty nechceš, aby sme Ti slúžili zo svojich síl. Že Ty nechceš, aby sme sa namáhali podľa svojich možností. Ďakujeme, že nechceš, aby sme boli ničení bremenami života, ktoré nás tak ťažkajú a často trápia. Ty vieš, Pane, o našej záťaži. Ty vieš o záťaži, ktorú máme v škole, v práci, v rodinách, kdekoľvek, aj v cirkvi. Ty, Pane, všetko vieš. Ty, Pane, poznáš aj našu krajinu, aj predstavených našej krajiny. Ty, Pane, vieš, ako sa nám žije, ako často narážame na veci, ktoré nefungujú. A tak, Pane, prosíme, daj nám v tom všetkom úľavu a nádej. Ty, Pane, si žil v tomto svete a tiež si žil v dobe, ktorá nebola ľahká. Žil si, Pane, v útlaku, ktorý bol vtedy od ríše rímskej. Ty, Pane, všetko vieš. A Ty si poznal a poznáš aj útlak Tvojho ľudu v Egypte vtedy dávno. A Ty si ten, ktorý vyslobodil vtedy a vyslobodzuje aj dnes. A tak daj, Pane, nech ťa takto môžeme zažiť, ako nášho osloboditeľa, ako nášho spasiteľa, ako toho, ktorý nám pomôže zázračne. Upokoj naše duše, zavláž ich občerství svojou láskou, svojou milosťou, svojim ocenením, uznaním. Ďakujeme, Pane, že Ty o nás vieš a že nás ľúbiš takých, akí sme. A tak nás požehnaj, malých aj veľkých. A daj, Pane, nech všetko, čo robíme Tebe na slávu. A pomáhaj nám v tom, lebo my sami to nedokážeme. A tak Ti dávame do rúk všetkých služobníkov aj v našom cirkevnom zbore, všetkých, ktorí akýmkoľvek spôsobom pomáhajú, aby na tomto mieste sa dalo žiť dobre. Prosíme ťa, Pane, za všetkých, ktorí už strácajú silu a prosíme, aby si im pomáhal. Ďakujeme za to, že Ty to robíš pre každého z nás. Že všetci môžeme k Tebe prísť. A tak nás príjmi aj dnes a daj nám svoje odpočinutie. Amen. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim.
Neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva, na veky. Amen. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje každý ľudský rozum, ten nech hájí a ochraňuje naše srdcia i naše mysle. Kristu Ježišovi, našom Pánovi. Amen. Yeah.